Chalupári, tešte sa. Hoci vonku sneží, vinohrad nás čaká. Najnovšie osvedčené rady, tipy aj recepty, ako si užiť život. Takže Vánoce stáli za prd, ale mieli sme koženky. Úžasná vec. Sú tu. Páči sa ti to? Ja myslím, že sa nám to povedlo, je to fakt dobrý. Premiérové Na chalupe. V nedeľu o 16:50 na Jojke.